Skončili sme abou, ktorú sme si hrávali každé ráno na Vive, a končiť budeme slovami, ktoré vám mnohé možno vysvetlia a mnohé naznačia. A chcel by som ešte povedať, že Viva zostáva k dispozícii na internete, takže streamovať budeme ďalej. A úplne na záver by som chcel poďakovať všetkým, ktorí nám držali palce a ktorí boli spolu s nami z rádiom Viva. Ďakujeme. Dobrý večer, vážení poslucháči. V tomto roku, práve dnes, je najdlhšia noc roku 2013. To môže vzvádzať pesimizmu, ak práve najdlhšia noc roku je podľa rozhodnutia Rady pre vysielanie a retransmisiu aj tou poslednou pre rádio Viva. Ale nepoznám v histórii prípad, kedy by pesimizmus viedol k dobrým výsledkom. A preto, ak teraz prežívame najdlhšiu noc, dnešok sa súčasne nazýva aj dňom slnovratu. S pocitom, že slnko sa opäť začne vracať do našich životov, vám preto odkazujeme tú trochu optimizmu, ktorú sme si ešte uchovali pre seba, aj pre vás. Prešli sme spolu dlhú cestu. Stáli ste pevne pri nás. Pod petíciou za zachovanie vysielania Rádia Viva, na námestí, dokonca pri protestnom pochode. Nesmierne si to vážime. Cítime to ako záväzok nevzdať sa a s optimizmom sa pozrieť do ďalších, čoraz viac slnečnejších dní, keď sa budeme byť za Rádio Viva a jeho miesto pod týmto slnkom. Mali by sme sa lúčiť, ale na to nie sme stavaní. Nemáme právo povedať Rádiu Viva s Bohom. Ak, tak len to rádiové do počutia. A hoci po týchto slovách už bude na našich frekvenciách ticho, stále nás budete môcť počuť na internete. Využijeme čas a urobíme všetko preto, aby sme sa opäť na svoje frekvencie vrátili. Držte nám v tom palce. Ešte sme to nevzdali. Spirit I gave you, we don't need just begun. Yeah.